Dobrý deň, alebo večer, alebo ráno, podľa toho, kedy pozeráte toto video. Volám sa Marek Čabák, možno ma poznáte aj pod pseudonymom Killer. Som herný redaktor, konkrétne redaktor hernej relácie Indian, ktorej tričko mám teraz oblečené. Dnes posledný krát. Odchádzam z tohto projektu po 5 rokoch z dôvodov, ktoré nebudem bližšie špecifikovať, ale povedzme, že sa v poslednom čase udialo niekoľko vecí, ktoré ma tak povediac donútili k odchodu. Je to také smutné z oboch strán. Hlavne teda mňa to mrzí, pretože som naozaj strávil 5 rokov v tomto projekte a opúšťať niečo také po takomto čase naozaj nie je jednoduché, ale cítim, že už v Indiánovi pre mňa miesto nie je, takže myslím, že bude lepšie ako pre mňa, tak aj pre projekt Indián, keď sám teraz odídem. A čo bude so mnou ďalej, no neviem. Možno, že sa na to všetko už vykašlem a pohnem sa ďalej, alebo možno pôjdem do nejakého iného herného webu alebo inej hernej relácie, podľa toho, či bude mať niekto záujem, to ešte neviem. To až tak veľmi odo mňa nezáleží. Každopádne neviem ja teraz povedať, že či o mne ešte budete počuť. Ale čo vám viem povedať naisto, na čo vás 100% uisťujem, je, že si z vás robím srandu, pretože je 1. apríla a ak ste mi doteraz uverili, tak som fakt frajer a ak nie, tak ste frajeri vy. Každopádne vás prosím, aby ste v zmysle zachovania vážnosti tohto videa pod komentáre nepísali, že haha, 1. apríl a podobne. Píšte tam naozaj, ako keby to video naozaj bolo rozlúškové video s Indiánom, aby to uverili aj tí ľudia, ktorí ho to video ešte nevideli. Šírte ho ďalej, lúžte sa so mnou, nech to má naozaj grády to video, ale nezabúdajte, že naozaj z Indiána neodchádzam, ostávam v Indiánovi, všetko je to na 1. aprílový žart, nemusíte sa bať. A taktiež vás prosím, nielen aby ste zdieľali toto video, ale ak ešte nemáte odber na našich stránkach, tak niekde tu bude tlačítko, tak si naň kliknite a dajte si odber na náš kanál, alebo si kliknite na niektoré z videí, ktoré možno, že tu sa objavia niekde v tejto oblasti, ktoré sú či už z Indian Play, alebo si tam bude zrejme posledný diel Indiana. Vyberte si, alebo na nič neklikajte a skrátka to dopozerajte do konca. Dúfam, že som vám nespôsobil veľmi veľké šoky týmto videom, ale je 1. apríl však, tak hádam, ste zažili aj horšie veci. Tak sa s vami lúčim a ďakujem za pozornosť. Čau.